Sme silná medzinárodná spoločnosť, zaoberajúca sa vývojom, výrobou a distribúciou potravinových doplnkov na bylinnej báze. Za ich vysokú kvalitu je zodpovedná vedecká rada spoločnosti. Sféra výroby vlastní certifikát GMP a oblasť distribúcie spĺňa normy ISO. Vďaka využitiu najnovších vedeckých poznatkov a pomocou nášho výskumu vlastnej výroby a distribúcie sme pripravili širokú škálu vysokokvalitných výrobkov a služieb z oblasti wellness. Naším prianím je tieto výrobky a služby uviesť na trhy celého sveta. Rozšírením systému marketingovej podpory chceme zabezpečiť maximálnu spokojnosť všetkých našich klientov a partnerov distribučného systému. Základným cieľom spoločnosti je totiž aktívna účasť na propagácii zdravého životného štýlu a podpory zdravia. Wellness. Byť zdravý a mladý je odveké prianie ľudstva. Človek si hodnotu zdravia uvedomí obyčajne až vtedy, keď začína pociťovať príznaky choroby či spozoruje prvé symptómy staroby. Nikdy nie je neskoro, avšak čím skôr sa začneme o seba starať, tým zdravší budeme v budúcnosti a o to dlhšie si budeme užívať náš život. Dnes ľudia pracujú o mnoho intenzívnejšie než pred 10-20 rokmi a mnohokrát sú vystavení obrovskému psychickému tlaku. Stojí si za to uvedomiť, že stres do značnej miery znižuje odolnosť nášho organizmu, čo prispieva k vzniku mnohých ochorení. Pridajme k tomu náš časovo nezdravý spôsob výživy, modifikované potraviny nedodávajúce organizmu potrebné vitamíny a minerály, ďalej pochutiny ako káva, čaj, tabak či alkohol, ku ktorým sa niektorí uchyľujú veľmi často a nesmierne radi. Odtiaľ je to už iba krôčik k chorobám a urýchleniu procesu starnutia. Na druhej strane sa dnes stále častejšie stretávame s jedincami, ktorí si vážia vlastné zdravie viac, ako to bolo kedysi. Aktívne sa snažia žiť čo najdlhšie, užívať si svoj život, v pokoji z neho čerpať predovšetkým radosť a spokojnosť. Veď všetci túžime potom, aby sme boli čo najdlhšie zdraví, cítili sa znamenite a uchovali si jasnú myseľ. Nebolo by vynikajúce, keby sme sa dožili nielen vnukov, ale aj pravnukov? Blahobyt a životný štýl súčasnej civilizácie bohužiaľ zapríčinili vznik mnohých zákerných ochorení, tzv. Civilizačných chorôb. Pokiaľ sa už dnes nezačneme starať o najväčší dar, ktorý vlastníme, svoj život a zdravie, už o pár rokov môžeme byť ich obeťami. Našťastie súčasná technológia vytvárania unikátnych preparátov pre zdravie otvorila bránu úplne novej oblasti svetového trhu. Ešte pred 20 rokmi sektor wellness prakticky neexistoval. V súčasnosti hodnota ročného predaja na celom svete tvorí niekoľko 100 miliárd dolárov. Počas niekoľkých rokov, podľa vyjadrení ekonómov, pôjde o značne vyššiu čiastku, takmer neporovnateľnú so súčasnou hodnotou. Prečo je to tak? Ľudia, ktorí dobre zarábajú a sú v živote úspešní, chcú žiť čo najkvalitnejšie. Poukazujú preto obrovské finančné prostriedky práve sektoru wellness. Dnes sa však takto správajú už nie len oni. Každý z nás, kto nezabúda na vlastné zdravie a stará sa o svoje deti či iných najbližších, je pripravený venovať značné percento svojich príjmov starostlivosti o telesnú a duševnú sviežosť. Sen o skvelej kondícii a dlhej mladosti prestáva byť iba želaním a konečne sa stáva skutočnosťou. Moderná technológia v spojení s tradičnými receptúrami sú schopné tento sen zabezpečiť, a to takmer bez námahy. Výrobky sektoru wellness majú pred sebou veľkú budúcnosť. Nielenže zvyšujú kvalitu života a propagujú zdravý životný štýl, ale navyše už teraz ročne zarábajú milióny dolárov. Ľudia, ktorí sa tejto oblasti venujú, bohatnú a zároveň prispievajú k uskvalitneniu svojho života a životov svojich blízkych. Tí, ktorí si tieto hodnoty uvedomili, sú schopní vynaložiť veľmi veľa peňazí na starostlivosť o zachovanie dokonalej telesnej i duševnej formy a vitality. Títo ľudia stanovia obrovský potenciál do budúcnosti. A je na každom z nás, či budeme na budúcnosť pripravení. V dnešnom svete dochádza k rýchlejším zmenám než kedykoľvek predtým. Vznikajú nové technológie, rodia sa nové vynálezy, mení sa pracovný štýl a na trhu sa objavujú neustále nové oblasti na ďalšie využitie. Ideme aj my s dnešnou modernou dobou, alebo som aj ja ustrnul v neefektívnom systéme z polovice 70. rokov minulého storočia? Zamysli sa, zostáva ti čas pre rodinu? Stačia ti peniaze na uspokojenie ich potrieb? Máš dostatok prostriedkov na realizáciu vlastných životných plánov a prianí?
Mnoho ľudí uviazlo v úverovej pasci. Majú hypotéku na bývanie, kreditné karty sú v debete, splácajú úvery na auto. Budú schopní v budúcnosti vracať dlhy? Bude mať ich produktivita a s tým spojené zárobky rastovú tendenciu? Alebo naopak, s pribúdajúcim vekom budú stále nižšie, až ich profesne začne predbiehať mladšia generácia? Premýšľaj, či nie je teraz ten správny čas na plnenie vytýčených cieľov a realizáciu vlastných záľub. Na čo je život, v ktorom sa neplnia priania? Ako sme už uviedli, v súčasnej dobe dochádza k zmenám v metódach dosahovania zisku. Nemusíme hrať na burze, riskovať stratu kapitálu, aby sme dosiahli slušný zisk. Ako to teda urobiť? Založiť si vlastnú firmu? Aj to je určité východisko. Práve tu sa ľudia snažia nájsť šancu, ako byť finančne nezávislí. Avšak keby podnikanie bolo jednoduchým riešením, všetci by sme sa zaoberali vlastnou hospodárskou činnosťou. Bohužiaľ, skutočnosť vyzerá trocha inak. Áno, rok čo rok pribúdajú rôzne firmy, ale zároveň mnoho z nich z trhu zmizne, lebo im chýba konkurencieschopnosť. Náklady bývajú vyššie než vypracovaný zisk a veľa zámerov skôr či neskôr končí fiaskom. Existuje teda dokonalý biznis? Biznis našich snov? Samozrejme, že nie. Ale mnoho faktorov nasvedčuje, že ak pracuješ v kreatívnom systéme, máš z neho oveľa väčší prospech ako kdekoľvek inde. Pritom ťa nezaťažujú žiadne náklady spojené s tradičným biznisom, ani nenesieš riziko, ako je to napríklad pri burzových investíciách. Tento systém dnes používa už značná časť svetových firiem. Je to budúcnosť, ktorá sa stala skutočnosťou. Systém multilevel marketing vystupuje aj pod názvom network marketing alebo sieťový marketing. V čom spočíva? Jedným z najefektívnejších spôsobov, ako uvádzať na trh nové výrobky, je priamy kontakt zainteresovaných strán, teda styk predávajúceho a kupujúceho. A to na mieste a v dobe, ktorá kupujúcemu vyhovuje najviac a navyše za referenčných podmienok. Klientov čas je totiž neoceniteľný. Ak má na výber medzi obchodom na nákup tovaru, čím riskuje dopravnú zápchu a dlhé rady, alebo profesionálnu obsluhu na mieste a v termíne, ktoré si sám určil, zvolí si druhú možnosť. A pokiaľ dostane výrobok tej najvyššej kvality, bude spokojný dvojnásobne. Práve to je kľúč k úspechu. Naša spoločnosť namiesto výdavkov na reklamu, internetový marketing, špecializované veľtrhy, výstavbu tradičných predajných sietí dáva prednosť platbe ľuďom, ktorí pracujú podľa systému network marketing. Najvyššou hodnotou je tu vlastný čas a ušetrený čas klientov. Ako účastník sieťového marketingu propaguješ výrobky našej firmy formou ústneho odporúčania. Týmto spôsobom buduješ sieť spotrebiteľov a dostávaš za to vysokú províziu. Je to biznis, ktorý môžeš vykonávať vo voľnom čase, mimo svojho normálneho zamestnania. Pritom nestrácaš to najdôležitejšie – kontakt s rodinou. Je to skvelá príležitosť, ako zlepšiť svoju finančnú situáciu, splácať úver, pôžičku, ako zaistiť náklady spojené s vedením domácnosti. Pre ľudí z našej spoločnosti je to spôsob realizácie životných plánov a úniková cesta z pasce stáleho zadlžovania sa. Sieťový marketing je ideálny systém na zabezpečenie slušného dôchodku, lepšieho vzdelania pre deti či profesionálnu lekársku starostlivosť. Je to jednoducho šanca na bezpečnú a istú budúcnosť. Rozhodni sa a využi moderný nástroj, akým je network marketing, aby si mohol zažiť nenahraditeľný pocit finančnej slobody a naučil sa čerpať zo života len to najlepšie. Nie je to vábivá perspektíva? Alveo. Spoluprácou s nami budeš mať príležitosť vyskúšať si a obchodovať s jedinečným doplnkom stravy, akým je Alveo. Tajomstvo pôsobenia Alvea tkvie v správnej voľbe extraktov viac než 20 liečivých rastlín, ich vysokej kvalite, čistote a biologickom potenciáli a tiež vo voľbe vhodných proporcií. Alveo obsahuje výhradne prírodné látky a na jeho výrobu sú vyberané len rastliny pestované pri využití tradičných metód s vylúčením chemických prostriedkov. Kvalita a čistota surovín podlieha neustálej kontrole v odborných laboratóriách. Zloženie Alvea nie je náhodné.
Bolo vypracované na základe dôkladných vedeckých výskumov tak, aby každá jeho zložka zohrávala určitú úlohu v pôsobení na organizmus. Prítomnosť prírodných, biologicky aktívnych zlúčenín v preparáte Zalvea potvrdzujú kvalitatívne a kvantitatívne fytochemické výskumy. Ži aktívne, kdekoľvek si, kdekoľvek budeš. Pripoj sa k nám, zmeň svoj život k lepšiemu. Poznaj možnosti dynamicky sa rozvíjajúceho odvetvia wellness. Tež sa zo zdravia, voľného času a finančnej nezávislosti pri používaní a propagácii našich potravinových doplnkov. Veríme, že sa starostlivosť o zdravie stane tvojim prirodzeným životným štýlom a cestou k úspechu.